Znovu zdravím všetkých. Viem, že mám síce 6 zliadnutí, možno trošku menej. Je to síce iba jeden odber, ale poviem vám to potom. Najprv idem začať hru. Toto je teraz druhá časť mojho uvítania v Linfe. Teda síce posledná, ale proste vám poviem ešte posledné body, ktoré som chcel. Viem, že mám síce málo odberateľov, ale nevadí mi to. Aj keď mám like, ale baví ma nahrávať aspoň pre tých, ktorí ma sledujú. A mali u mňa zliadnutie. Tak všetkých pozdravujem. Tí, čo ma budete sledovať potom. A uvidíte, že áno, a ešte toto som chcel povedať. Ďalšie video bude hardcore. Možno natočím dnes. Možno zajtra. Ale neviem proste. Ale teraz k veci. No, že mi to nevadí tie veci. Ale proste ma to baví, aspoň pre tých, ktorí ma sledujú natáčať. A bol by som rád aspoň, keby ste tí 6, čo ma sledovali si prvé video, dali mi odber a like. Bol by som spokojný. A povedal by som zas niečo tiernový, čo by ste si možno všetci chceli. Sa stretnúť možno, zahrať si možno s tiernom. Sa spýtam tierna, keď tak, ale to je jedno, teraz. No, teraz pôjdem o chvíľu hrať jednu hru. A ešte niečo som to chcel. Áno, čiže toto. Potom pôjdem po hardcore možno robiť tu 1.22 a tak. A iné veci. No, tak uvidím. No a k tomu hardcore začnem asi od 1.16, aby som to mal také ľahšie, nie vôbec ťažké. A potom, nejak tak. No a ešte som toto chcel zdôrazniť, že ak ma chcete stretnúť, tak môžete sa kľudne pripojiť na Mindberry a môžete ma tam stretnúť o takej 18. Možno i o 3. To záleží od toho, kedy mám voľný deň. A keby ste sa niečo chceli spýtať, tak mi ho napíšte. Vám odpoviem. No a teraz to je všetko, čo som chcel povedať. No a idem hrať. Zahrám si teraz Bedwars. To je pred... Tak, prosím, zbieram suroviny. Červený, jak vidím. Tak si mi nejak vyriadím. Idem si mi vyriadiť, lebo títo červení vždycky na mňa otočia. Ako netočil som to video, ale ja mám Bedwars občas, no to mi nevystačí. O, modrý idú tiež na nich. To mi nevystačí.
Sem. Yes. Bro. Ne. Ne, tak to nepôjdeme. Si idem kúpiť bloky, ale... Rakši, čo máme? Ale červený už bol zničený, to je zaujímavé. Som aj nevedel, že boli zničený. Spojím, si zbieram, kúpim si najlepšie bloky, 104 gold. Ešte to bloky. Yes, môžem aj kúpiť. No, som si myslel, že je to niekto iný. Som to chcel kúpiť drevo. Ne. Padaj. No do keľu. My nemáme postel už. Dám ti železo. Goldy. Počkaj, mám nápad. Ich zmiatnem, aby si mysleli, že nemáme zničenú postelke, tak... Keby niekto nás išiel, aby najprv ničil tú postel. Si pôjdem k červenému, tam bude lepší stroj. Ale nejdu modrý. Kamo, teammate, s tým neznarujú. Juj! Asi sme prehrali prvú. Ale nevadí mi to ako tak. To dám. Ne! Nevadí. Nevadí mi to. Nevadí. Nedal som prvú. Nebol som tak rozohriatý. Toto chcem. Ale teraz skúsim to. Toto je čo som zvládol. Teraz to skúsim jak dať za druhú hru a ešte potom. Možno keď tak jednu a potom to je koniec. A zajtra mám stream jeden. Z hardcoreu. Kámo, čo ty robíš? Tam 16. Kde je obchod tu? No, ty mi to livol. To máme jak dať? Dobre, kúpim drevo a uvidíme. To je ružový. Rúžo ide na mňa. Trúbač meč. Armor nejaký. To meč si uložím sem. To... Aha, on nejde na mňa, on ide len tam.
Ne! Jak mám povosteliť znovu? Okelu. On ide na mňa. Tak, to už končujem. Nevadí mi to. Nie som lepšie v tom, čo si dám. Jedno murder mystery posledné. Alebo možno ešte dve. Parkour. Vždycky to teda parkour. Je tu je. Čo sme? Detektív som murder. Aha, tak výborne. Tak mám prvú šancu ukázať murder. Takže... Musím si nevznikol a tento vyzerá byť dobre. Čo sa to bolo? Stalo tam. Pokiaľ ten typik strán. Tento vyzerá. Nic sa nestalo. Tento vyzerá byť tiež dobrá byť. Ne, tenhle typek, ten to by som musel slaviť nejak po obidvoch. Čo to tu padá stále, sa mi zdá, že tu je niečo červené padať. Môže tu niekto byť. Slá doma, každý rok tam je niekto. Poďme zabiť prvého, druhého, tretieho, štvrtého, piatého a šestého. Nazvieme ho 8. To vyzerá dobrý. Čo ho zabijeme hneď. Potrebujem ho v miestnosti. To bol detektív. Ten luk. Som všetkých dostal v fase. Oni cipnú. Oni vedia, že som na blízko a nevedia, kto to je. Ja sa toho luku nevzdialím, ale asi poviem. Fať. Windows je? To kto píše, sakra. Dobre, ja idem sa stieliť, tam je niekto. To môžem zabiť. Už len 4. To bude ťažké. Nie, už niekto má luk. Myslím, že ho vie, kto som. 2 zlata. Oň? Kto je oň? Nie! Keľu! Ja som myslel, že ona je tá detektívka. Keľu. Som nedal. Nevadí. Ideme ďalšiu hru. I keď viete, že aj keď mám 5 zanutí či 6, nevadí mi to. Ja rád natáčam video aj pre tých. Čo tu robí typek? Haló? Poďme za ním, sa mi zdá byť kamoš. Aha, tak to funguje, už som zabudol. Jak výško. Ne, on je... No.
Tak poslednú hru ešte a potom kam koniec. Čiže toto za mapu. No, rozumiem. Ten zomrel. Hneď. To hodí, ne, to nehodí. To už hneď. Čakal som, že to bude trošku neskôr. 5 minút. Spomínam ma zaujímalo, kde je ten luk. Shield. Toto je shield. Je aj takto shield. Ježiš, jak mysleli shield? Čo je to shield? To je mŕtvola. Kolik teleport? To je jak dobré. To vlastne něco. To bol vrah. Bielý muž. Murt. Ale ja nie som bielý muž, vidíte, že by som mal bielý skin? To není bielý skin. Že bielý muž je murdere. A kde je ten... No má meč asi. Sa mi zdalo, že niečo drží. To sa mi tak zdalo. Ale veď sami potvrďte, že niečo držala tá typka. Tá, no tak, neviem sa vyrobiť nestručne. Ale že prosím niečo držala. Tak ale musíte uznať, že niečo držala. Aha. Ne. Pomoc! Utekajme! Ide nás zabiť murdere. Ja som ten meč videl. Ktorej časti sme tejto? Okay. Ne! No tak nevadí. Tak môžeme ukončiť túto hru. Tak všetci čaute. No a uvidíme sa v ďalšej hre, nejakej, teda v tom hardcore, čo som sluboval. A proste uvidíme, jak to bude všetko. Tak sa majte všetci.